Rieka zbierka uvádza Otázky života a smrti. Rozhovor s Petrom Vajdom. Dnes využívam situáciu, že je u mňa na návšteve môj priateľ Peter Vajda a chcem mu položiť takto aj pre vás, pre divákov, otázky podstatné pre ľudský život. Tie, ktoré by mal každý človek mať zodpovedané alebo sa aspoň o nich zaujímať. Takže ja by som mu hneď odovzdal slovo. Peťo, povedz nám niečo o sebe tak v krátkosti. Tak moje meno je Peter Vajda. Bývam momentálne v Senci, ale pochádzam zo Žiliny, z Horniakov, z kopcov a tu som teda na Dolniakoch skončil kvôli práci. Pracujem v Bratislave na Slovenskej akadémii vied, robím vo výskume, konkrétne geofyziku a nejako to tak vzýšlo tým, že od malička veľmi ma priťahovali prírodné vedy. Zaujímala ma príroda, bol som fascinovaný tým, ako to v prírode všetko funguje. No a to ma potom priviedlo k štúdiu, som vyštudoval matematickú fyzikálnu fakultu a potom po určitom období ešte aj nejakých pobytov v zahraničí som sa zamestnal na Slovenskej akadémii vied. Takže pracujem na geofyzikálnom ústave SAV, robím výskum. Si ako vedec? Áno, vedecký výskum. Ako vedecký pracovník. Vedecký pracovník. A môžeš mi povedať teda, Peťo, čo ty považuješ za takú informáciu, takú podstatu ľudského života? O čom je ľudský život? Aký cieľ je ľudského života? Prečo tu sme na tejto planete? Prečo sme sa narodili vôbec? To je ťažká otázka, to by si mal hlavne každý človek zodpovedať sám pre seba. Pre mňa bol v živote jeden veľmi významný moment, ktorý sa odohral okolo 30-ky a do toho momentu môj život vyzeral veľmi inak ako teraz a jediné, čo ma zaujímalo, bolo v podstate, keď sa ohľadnem späť, tak naplňať svoje vlastné potreby a túžby. Čokoľvek, po čom som túžil, tak som do toho vložil celú energiu, aby som to dosiahol a aby som naplnil svoje vlastné túžby. Dnes, keď sa ako ohľadnem späť, tak to vidím tak, rozumiem tomu tak, že to bol veľmi sebecký život, aj keď som si myslel o sebe, že som veľmi dobrý a veľmi spravodlivý človek. Žil som v podstate len sám pre seba, pre svoju rodinu, pre priateľov. Ale potom, no a ešte aby som k tomu doplnil, tak bol som ateista, bol som hlboko presvedčený ateista, materialista. Veril som, že jediné, čo tu je, tak je hmota, energia a prírodné zákony. A nikdy som sa nejako hlbšie nezamýšľal nad životom, nad tým, aký má zmysel, kam to smeruje. Nikdy som sa nezamýšľal nad tým, že raz príde smúť a čo potom. Žil som proste pre daný deň a pre všetko, čo sa mi zdalo, že by ma mohlo uspokojiť, že nejako priťažlivé a zaujímavé. Až zhruba do tej 30-ky. A to moje presvedčenie, moja viera bola, že Boh neexistuje a že keď človek zomrie, tak všetko končí, všetko zaniká. Tým pádom som mal pocit, že kým človek žije, tak treba žiť naplno. Proste čo život dokáže ponúknuť, to si treba vziať, užiť si to, lebo keď človek raz zomrie, tak nič viac nebude. Taký bol asi môj prístup k životu, takže ten život bol plný cestovania, plný športu, plný zábavy, všelijakých flámov, tancovačiek a v podstate som naozaj žil preto, aby som uspokojil svoje vlastné potreby. Ale potom okolo 30-ky mi mnohé veci prestali dávať zmysel. Začal som sa nad niektorými vecami zamýšľať. Prišiel som postupne na to, že moje srdce je porušené. A prišiel som na to, že tento svet je nejakým spôsobom porušený, lebo to nefunguje tak, ako som si myslel, že by to mohlo fungovať naplno. A už viac som o sebe nezmýšľal, že som dobrý a spravodlivý človek, ale som vnímal, že moje srdce za tie roky toho života, ktorý som viedol, tak veľmi zatvrdlo. A som vnímal, že nie je v mojej moci s tým niečo urobiť. Prišiel som k tomu poznaniu cez vzťahy a s tým, že na jednej strane som vždy mal túžbu nájsť si dievča, ktoré bude mať manželkou na celý život a že ju budem chcieť
oddane milovať, aby ona mi bola verná, oddane milovala mňa. A na druhej strane môj život vyzeral ako úplný opak. Žil som ako keby som mal úplne iný cieľ. A aj keď som mal tú túžbu, tak postupne som vnímal, že už ja sám v srdci nie som schopný takého vzťahu čistého a nezištného. A vedel som, že nie je v mojej moci to srdce zmeniť. A je veľmi zvláštne, že práve v tom čase sa mi dostala do rúk Biblia, písmo, Božie slovo, a začal som ho čítať. Ako som ho začal čítať, tak ešte stále súd ateista a materialista, tak ma to veľmi fascinovalo. Nemohol som prestať čítať. Tu som sa ťa chcel práve, ti môžem do toho sa vložiť, spýtať, že ako ty, ako ateista, vlastne presvedčený, zrejme aj vedecky presvedčený ateista, Áno. zároveň, tak ako si vôbec vnímal, keď si začal čítať Bibliu, kde sú aj tie príbehy o tom, ako je stvorený svet? No to bolo veľmi zvláštne, lebo som začal čítať od začiatku, od počiatku knihy Genesis, od prvého verša. No a sám som sa sebe strašne čudoval, že som to proste nehodil do kúta s tým, že to sú blúdy a bajky. Jednoducho som čítal, ako som čítal, tak ma to veľmi priťahovalo a chcel som vidieť viac a viac. A ako som teda čítal Bibliu, tak som sa dočítal jednu zvláštnu vec, že vlastne Biblia hovorila priamo o tom, čo ja som nejako už subjektívne nejaký čas vnímal, a to je porušenie ľudského srdca. Že ľudské srdce je zlé a je porušené. Mňa to veľmi zarazilo, že Biblia o tom takto priamo hovorí, lebo ja som stále nejako, nikdy som to nenašiel v spoločnosti. Od rodičov som sa to nedozvedel, v škole som sa to nedozvedel, nejako z celého toho kultúrneho dedičstva a bohatstva som sa to nedozvedel, z prírodných vied som sa to nedozvedel. Biblia o tom hovorila priamo, lebo tá ľudská predstava vždy bola, že človek je v hĺbke srdca dobrý a občas robí zlé veci. A tie zlé veci treba vyriešiť a nejako sa napraviť alebo polepšiť. Ale Biblia hovorila naopak, hovorila, že človek robí zlé veci, lebo jeho srdce v hĺbke je zlé. A vysvetľuje aj odkedy a prečo. A toto bolo prvé, čo ma tak nejako zaujalo, a toho už som sa nejako nechcel pustiť. Lebo som vedel, že je to môj prípad. A ako som čítal ďalej, tak som si uvedomil, že Biblia dáva nielen veľmi presnú diagnózu, ale ponúka aj riešenie. Potom som si povedal, že ak teda tá diagnóza je pravda, ja som bol presvedčený, že je to pravda, tak som si povedal, prečo by nemalo byť pravda aj to riešenie. A tým riešením je vykúpenie v Pánu Ježišu Kristovi. Ale potom to ešte pre mňa bola dosť dlhá strastiplná cesta, prijať to riešenie sám pre seba do svojho života, prijať tú záchranu, tú spásu, o ktorej Biblia hovorí. Ale to, čo už som proste nedokázal pustiť, bolo presvedčenie, že Biblia nemôže byť ľudský výtvor. Ani generácií učencov, ani tých najlepších mysliteľov, že je to veľa viac. Tá hĺbka výpovede a tie krížové referencie, ako to do seba zapadalo, ma viedlo k tomu, že to musí byť niečo viac. No ale dôsledok z toho vyplýval, že ak je to niečo viac, tak potom to musí byť Božie slovo. A to malo ďalší dôsledok. Že ak je to Božie slovo, tak potom musí existovať Boh. A to bolo vlastne prvý raz v živote, kedy som začal pripúšťať, že Boh existuje. Len som mal strašné zábrany, pýchu a zábrany, ktoré ma nepustili sa mu podať a prijať pre seba osobne to dielo spásy, ktoré on vykonal vo svojom synovi. Ja sa ťa chcem ešte spýtať takú doplňujúcu otázku, že ty ako vedec, a môžem povedať aj vedecká kapacita, ty si vlastne prišiel na to, že tak ako ponúka vedeckú metódu tento svet, vedeckú civilizáciu, že tá nemá odpovede na ľudský život? Nikdy som nenašiel odpoveď na otázku, ako je to s ľudským srdcom. Prečo je toľko veľa utrpenia vo svete? Prečo ľudia, ktorí túžia po láske, tak zakúšajú sklamanie, bôľ, zradu? Proste ľudia, ktorí túžia po vernosti, tak zradia. Ľudia, ktorí túžia po spravodlivosti, sú nespravodliví. Ľudia, ktorí túžia po dobre, tak prečo je tu toľko veľa zla okolo?
ľudia si ubližujú, navzájom sa okrádajú, potom sú tu choroby, ľudia trpia. Niektorí zomrú mladí, niektorí zomrú tragicky. Nedávalo mi to zmysel, prečo a odkiaľ by sa toto malo vziať. Ten zmysel mi dali až tie pravdy, ktoré sú v písme, ktoré sú v Biblii. Takže ak som dobre pochopil, Peter, tak toto bola cesta taká intelektuálna, ale ešte stále to nebolo dokonané v tebe tak, aby si naozaj to aj vedel prežiť, pocítiť. K tomuto ako prišlo? To bolo to ťažké, to bola tá ťažká cesta, lebo už nejako rozumovo ja som bol presvedčený o tých pravdách písma. Dokonca aj keď prišlo nejaké rozhovory s priateľmi, keď prišlo na nejaké duchovné témy, tak ja som obhajoval tie veci, ktoré tvrdilo písmo. Som bol na strane tých práv, ktoré sú v Biblii, ale sám som to pre seba nevedel uchopiť a môj život nejako nebol zmenený. Žil som po starom, bol som tak nejako zaseknutý. Čo tým presne myslíš, že nevedel si to uchopiť? V podstate to, že som ešte vtedy nedospel k bodu, že by som učinil pokánie, pokoril sa pred Bohom a prijal tú záchranu, ktorú on ponúka z milosti ako dar, ktorá je dokončená, to dielo spásy. Nevedel som to urobiť, lebo ja som celý život bol zvyknutý, že môj život mám vo svojich vlastných rukách. Nikdy som si veľmi nenechal od nikoho radiť a vždy som si robil po svojom. Čiže tak povedať som bol pánom svojho života. Sa mi to vždy tak páčilo a vždy sa mi to tak darilo. Ale potom sa začali diať veľmi zvláštne veci. V podstate dnes ako tomu rozumiem, tak Boh sám vstúpil do môjho života a urobil to tak, že zbúral všetko, na čom som ja mal svoj život vystavaný. Všetky veci, na ktorých som si zakladal, na ktoré som bol pyšný z minulosti, čo všetko som dosiahol, tak postupne sa búrali a siahol mi Boh aj na moje zdravie. No, to znie dosť strašidelne, môžeš mi to nejak povedať? Že dostal som sa do také situácie, že v podstate som mal také zdravotné problémy, že ma sanitka vozila do nemocnice. Tam ja som mal také stavy, že som skolaboval a som mal strašnú úzkosť a mal som subjektívny pocit, že idem zomrieť. Sanitka ma odviezla do nemocnice, natočili mi EKG, povedali mi, že mi nič nie je a na druhý deň som skolaboval znovu a zase ma viezla sanitka. Nebol som schopný pracovať, nebol som schopný stretávať sa s ľuďmi, bol som úplne na dne, úplne troska. A som vedel, že takto sa ďalej žiť už nedá. Pochopil som, že nielenže nemám svoj život vo svojich rukách, ale som pochopil, že nemám ani len holý život vo svojich rukách. Až to dospelo do takého stavu, že raz v noci som sa zobudil a veľmi som sa cítil, že som mal problémy so srdcom a rytmom srdca, cítil som sa na odpadnutie a mal som strašnú úzkosť, lebo som mal pocit, že idem zomrieť. Vtedy som si prvý raz povedal, že proste nemám tu žiadnu záruku, lekári mi nevedia pomôcť, neviem ako ďalej. A som si povedal, proste to je asi správny čas poddať sa Bohu, proste vzdať sa toho, že ja mám svoj život vo svojich rukách, pokoriť sa pred Bohom a poprosiť ho o záchranu. Tak som prvý raz v živote, to bolo v noci, to už bolo tu v Senci, už som býval v Senci v roku 1998. Prvý raz v živote som sa modlil k Bohu a poprosil som, aby ma zachránil skrze Pána Ježiša Krista. No a teraz som čakal, že sa zatrasie obývačka, zatrasie zem, že budem razom premenený a nič také sa nestalo, tak prišla hrozná panika. Ono to asi nefunguje. Asi si to len ľudia vymysleli, toto náboženstvo. Ale som si povedal, nič za to nedám, keď to skúsim. Jednoducho, ak Boh je, odpovie a keď nie, tak aspoň som to skúsil. Ale čakal som nejaký zázrak, že budem razom premenený, že razom sa veci zmenia. Ale nič také sa nestalo. Ale stalo sa, lebo ako šli dni a týždne, tak som zistil, že sa niečo veľmi zásadné zmenilo. Moje vnútro sa zmenilo. Veci, na ktorých som bol predtým vyslovene závislý, po ktorých som túžil, bez ktorých som nevedel žiť, na ktorých bol vystavený môj život a veľmi mnoho z nich bolo veľmi hriešných,
čo dnes už rozumiem, vtedy pre mňa slovo hriech nemalo žiaden obsah. To bolo slovo, ktoré si ľudia vymysleli. Lebo ja som žil podľa zásady, že čo telo túži, čo človek túži, to nech si dopraje. Tak som zistil, že zrazu veľmi sa zmenili moje hodnoty zvnútra. Veci, po ktorých som predtým bážil, boli preč, nemali žiadnu hodnotu. Dokonca som vedel, že keby som sa sám rozhodol nejako nasledovať, tak mi to nič nedáva, mali nulovú hodnotu. A boli v mojom vnútri nové veci, ktoré som predtým nepoznal. Napríklad strašná túžba čítať písmo. Ja som denne veľmi dlhý čas čítal písmo, nemohol som sa od toho otrhnúť. Najšťastnejší som bol, keď som ochorel a bol som na Marotke doma. A 7 dní v kuse som ležal v posteli a čítal písmo, koľko som ho vládal, som čítal. Veľmi ma to naplňalo, ako keď hladný človek dostane najesť a napiť. A boli hriechy, ktoré boli v mojom živote, ktoré boli razom preč. Nepotreboval som s nimi zápasiť. Čo po týmto myslíš? Čo si mám predstaviť? Napríklad v mojom starom živote bol hriech, že sa to týkalo vzťahov so ženami a žil som v smilstve a v cudzoložstve. Vôbec ma nepálilo svedomie, nejako som necítil výčitky, ani som to neriešil. A tieto veci zrazu boli preč. Ja som to jasne vnímal, že sú preč. Boli hriechy, ktoré ostali potom na ďalší zápas, ako Božie slovo hovorí, že musíme duchom mŕtvych skutky tela. Ale udiala sa tá vec, ktorú ja som ju postrehol až pomaly postupne, ale ona sa udiala pri tej modlitbe. Som vedel, že Boh vyslyšal tú modlitbu, že ma zachránil. Ja som vtedy už poznal evanjelium z Božieho slova a pri tej modlitbe, keď som poprosil Boha, aby ma zachránil, tak som aj vyznal, že som hriešný, že potrebujem záchranu. A vyznal som, že Pán Ježiš Kristus je Boží syn, ktorý sa stal človekom a zomrel za naše hriechy. Vzal ten trest za nás a vstal z mŕtvych. Tak naozaj vtedy prišla zmena a počasie som spoznal, že Boh ma znútra zmenil. A že ten zázrak sa udial. Akorát, že to nebolo razom s nejakými veľkými prejavmi, ale zistil som, že môj život je nový a postupne sa uberá novým smerom. Áno. A ja by som sa vrátil ešte späť. Ty si začal tým, že si začal študovať Bibliu. A ja sa ťa chcem spýtať, prečo akurát Bibliu? To je prvá moja otázka. A druhá taká moja otázka je, že ako si prišiel potom na to, že si sa modlil skrze Pána Ježiša Krista. Prečo nie iba k Bohu, alebo tak, že čo ťa k tomuto viedlo akurát? S tou Bibliou to bolo veľmi zvláštne, to bolo v čase, keď ja som žil v Kanade, som tam bol na študijnom pobyte na univerzite. Mal som priateľku, ktorá bola z Karibiku a žili sme spolu. A ona vymyslela, že to bude také ako zaujímavé a pekné, že po večeroch si budeme akože spolu čítať Bibliu. Lebo ona bola presbyteriánka, ja som vtedy tomu veľmi nerozumel, ale teda som myslel, že je kresťanka. Už počasie som zistil, že je kresťanka len formálne a ten vymyslel, že budeme si po večeroch spolu čítať Bibliu, tak to bolo také telesné, že sa jej to tak páčilo. Ja som to urobil kvôli nej, som si myslel, dobre, však urobím jej radosť, nech má radosť, tak sme naozaj po večeroch začali Bibliu spolu čítavať. A že ju to veľmi rýchlo prešlo a mňa to veľmi chytilo a ja už som nevedel prestať, takže ja už som tú Bibliu potom čítal sám. Zaveroval som sa tam, keď som čítal v Starej zmluve, ako izraelský národ raz poslúchali a Boh ich žehnal a potom neposlúchali a Boh ich strašne trestal. Boli tam tie hrozné vojny a zabíjanie a som tomu poriadne nerozumel, ale vtedy mi niekto poradil, že ešte to preskoč a chod do novej zmluvy. To bola veľmi dobrá rada, lebo potom som začal čítať evanjelia a listy apoštolov a tam som sa dozvedel, kto je Pán Ježiš Kristus, čo vykonal, prečo prišiel na túto zem v tele ako človek, čo sa udialo na Golgotskom kríži, čo ho poslal Otec urobiť, aký je Boh, aký má plán, aká je cesta spásy. To všetko som sa dozvedel a už som to ako mentálne rozumel, len som to nejako nedokázal stiahnuť na seba až do toho bodu, keď ja som sa nevedel pred Bohom pokoriť, tak Boh ma pokoril.
až vtedy keď som proste vedel, že už nie je žiadnej nádej, že nemôžem dúfať sám sebe, že sám sebe nejako nedokážem pomôcť, lekári, že mi nedokážu pomôcť, že naozaj proste nemám nič vo svojich rukách, že som veľmi biedný, tak až vtedy som dokázal Bohu zavolať a poprosiť, aby ma zachránil. Ale už som rozumel, že to dielo záchrany je skrze jeho syna, to dielo, ktoré vykonal na Golgotskom kríži, že vzal za nás zástupne pre smrti a vstal z mŕtvych pre naše ospravedlnenie. Použil si aj slovo evanjelium. Kresťania často používajú slovo evanjelium a mohol by si ho vysvetliť vlastne, čo to je evanjelium? Evanjelium je, v podstate to slovo znamená správa alebo dobrá správa. Ono je to veľmi dobrá správa, len musíme upresniť jednu vec, že tá správa môže znieť všelijako, ale je len jedno jediné evanjelium, ktoré je pravé, ktoré je podľa písma, podľa Božieho slova. Biblia ho nazýva evanjelium milosti, alebo evanjelium ukrižovaného skrieseného Božieho syna. Je to evanjelium, ktoré keď apoštol ho prináša, tak veľký dôraz kladie, že musí byť presne formulované. Nemôže byť iné, lebo keby bolo pozmenené, nemalo by moc spasiť dušu hriešnika. Ale je jedno jediné evanjelium, ktoré Biblia Božie slovo predstavuje. To evanjelium je mocné spasiť dušu hriešnika. To znamená, keď človek, ktorý je mŕtvý vo svojich hriechoch a vo svojich prestúpeniach a Boží nepriateľ, keď uverí tomu evanjeliu, tomu slovu, tej správe, tak Boh to poctí, odpovie na tú vieru tým, že tomu človeku odpustí všetky jeho hriechy, vyhlási ho za spravodlivého a zmení mu srdce. Božie slovo to nazýva obriezka srdca, alebo zámena kamenného srdca za srdce mesité. Zvnútra toho človeka zmení a premení ho z Božieho nepriateľa na Božie dieťa, toho, ktorý je cudzí zmluvám a dedictvu, za toho, ktorý je dedičom a ktorému je zasľúbené, že keď raz zomrie, tak bude žiť. Boh ho vzkriesí a uvedie do večnosti vo svojej prítomnosti. Keď si uvedomíme, že Boh je pravda, je láska, je svetlo, tak to je miesto, kde nie je lepšieho miesta, ako stráviť večnosť. Písmo hovorí, že naopak to neuverí tomuto evanjeliu, tak keď zomrie vo svojich hriechoch, raz bude vzkriesený k súdu, vypočuje si rozsudok a pôjde do večného zatratenia. To je opak prítomnosti s týmto Bohom, ktorý je láska a svetlo. A v tom večnom zatratení bude hrozné utrpenie, fyzické, mentálne, a už nikdy nebude, neprestane, bude na veky. Takže ide o strašne veľa, lebo ide nielen o tento život, ale ide o večný život. To evanjelium hovorí, že sme na tom tak zle a máme takú vinu pred Bohom, že sami nejako si nedokážeme pomôcť. Sami zo svojej sily nič nedokážeme urobiť také, čo by sa Bohu zapáčilo, aby nás odmenil večným životom. A preto musel poslať svojho syna, aby to robil za nás. A aby to mohol urobiť za nás, tak sa musel stať človekom. Večný Boží syn, ktorý je rovnaké božské podstaty ako otec a od večnosti so svojím otcom má spoločenstvo ako syn a večné bytia, rovnaké atribúty ako sám Boh stvoriteľ. Večný Boh, to najvyšší. Tak jeho syn dobrovoľne, aby bol otcovi poslušný a z lásky k nám, aby nás zachránil, tak sa stal človekom, prišiel v tele. Narodil sa z panny, meno Mária, ale nemal ľudského otca, bol počatý Svätým Duchom z Božej moci. Stal sa človekom, pretože keď hriech sa stal v tele, tak potrestaný musí byť v tele. A buď je potrestaný na hriešnikovi, ktorý tie hriechy napáchal, alebo ak ten má byť zachránený a Boh má byť nielen milostivý a odpúšťajúci, ale aj zostať spravodlivý, tak všetky tie hriechy musia vziať odplatu, musia byť potrestaní. Pán Ježiš Kristus, keď žil v tele, bol sám bez hriechu, ale dobrovoľne zobral naše hriechy na seba a vzal aj trest za tie hriechy. A preto zomrel na Golgotskom kríži, lebo odplata za hriech je smrť. To je tá dobrá správa. Ak veríme, že Ježiš je Boží syn, je Kristus, ktorý sa stal človekom, zobral naše hriechy na seba, dobrovoľne vyniesol ich na drevo kríža a vzal trest smrti, naozaj zomrel pri ukrižovaní, potom na tretí deň vstal z mŕtvych. Pretože nebol obyčajný človek, nebol len nejaký
učiteľ, teológ, nebol nejaký politický reformátor alebo náboženský alebo zbúrenec, ale bol Boží syn. Mocou Svätého Ducha bol vzkriesený, vstal z mŕtvych. Tak potom Boh, je napísané, to je jadro Evanjelia, Boh nám takúto vieru počíta za spravodlivosť. Nie skutky podľa Božieho zákona, ale tú vieru nám počíta za spravodlivosť. Skutky nám nemôže počítať, lebo keby sme mali byť podľa Božieho zákona zachránení a vojsť do večnosti, tak by sme museli dokonale a celý zákon naplniť. A to je tá kliatba zákona, že keď sa človek aj snaží robiť dobro, žiť podľa Božích prikázaní, naplniť Boží zákon, ten problém spočíva v tom, že je napísané, keď človek raz poruší jedno prikázanie, tak porušil celý zákon. Vypadáva z tej zmluvy von, čaká ho zmluvná pokuta. A tá zmluvná pokuta je smrť a večné zatratenie. Ja by som sa tak chcel spýtať, ty si začal o Evanjeliu hovoriť s tým, že je to pre ľudí, ktorí sú mŕtvi a sú nepriatelia Boží. Ja stretávam veľa ľudí, ale nikto mi zatiaľ nepovedal, že by bol nepriateľ Boží a že by bol mŕtvý, lebo veď stretávam ich na ulici napríklad a podobne, alebo kdekoľvek. Takže či by si mohol tieto veci vysvetliť, lebo niekomu to nemusí dávať zmysel. By som to prirovnal k človeku, ktorý je smrteľne chorý, ale cíti sa nejaký čas dobre. Kým sa cíti dobre, ale už je smrteľne chorý, tak on to pochopí až vtedy, že je smrteľne chorý, keď mu to povie lekár a vysvetlí mu diagnózu. Nestačí, že ten človek sa cíti dobre, by si mu povedal, tak cítim sa dobre, požijem ešte ďalších 20 rokov. A lekár mu povie diagnózu a povie mu, máš takú chorobu, že do 6 rokov zomrieš a nedá sa to liečiť. Takto je to s nami ľuďmi. My sami seba vždy meriame v nejakom spoločenskom meritku alebo podľa iných ľudí. Povieme si, že som dobrý človek, lebo som nikoho nikdy nezavraždil, neznásilnil som, ani som nemúčil a netýral dieťa a povedzme nevytuneloval som štát. Ale otázka je inak postavená a nikdy som neklamal, nikdy som nezávidel, nikdy som nenávidel. Lebo to je to, že my sa meriame metrom, ktorý je náš vlastný, je relatívny, ale nie je Boží. Lenže Boh, keď nás pomeria, tak od nás vyžaduje dokonalú poslušnosť Božiemu zákonu. A kto si trúfne povedať, že ani raz v živote neukradol? A nemusel rozbiť výklad v obchode a ukradnúť notebook alebo elektroniku. Stačí nelegálne kopírovanie hudby, nelegálne kopírovanie softvéru. A poďme k inému, keď Božie slovo hovorí, že nezosmúliš. Tak nemusel som zviesť žiadnu vydatú ženu za celý svoj život, ale ak som zrakom požiadal a mal som žiadosť voči nejakej žene a v mysli som tú žiadosť dokončil, tak Božie slovo hovorí, že toto isté, ako keby sa udiala skutková podstata. Lenže my musíme prijať Božie meritko a chceme vidieť, ako veci skutočne pred Bohom stoja, ako na tom pred Bohom sme. A keď by aj toto človek nechcel prijať, tak potom poďme k tým najväčším prikázaniam. Keď Boží zákon hovorí, že budeš milovať svojho bližného ako samého seba. Tak ktorý človek by si trúfol sa pred Boha raz postaviť na súde a povedať, že miloval som všetkých blížnych tak ako samého seba? Aj toho najposlednejšieho človeka, ktorý mi bol nesympatický. Aj toho suseda, ktorý mi liezol toľké roky na nervy. Aj toho špinavého bezdomovca, ktorý ma poprosil o pomoc a ja som nechcel, lebo mi to bolo nepríjemné a smrdel. A keby toto niekomu nestačilo, že toto si nechce priznať, tak poďme na najväčšie Božie prikázanie. Budeš milovať svojho Boha celým svojim srdcom, celou myslou a celou silou po všetky dni svojho života. Kto si trúfne sa postaviť pred Boha a povedať, naplnil som toto prikázanie každý deň svojho života od rána do noci. A keď to človek pochopí, že je pred Bohom nedostatočný, tak potrebuje pochopiť, že je nespravodlivý. Božie slovo hovorí, všetci zrešili, všetci postradajú slávu Božiu. Nie je to ani jedného spravodlivého. A potom si musím uvedomiť, že nestačí mi, že mám o sebe
predstavu, že som dobrý a spravodlivý človek, že dobre žijem v zamestnaní, dobre žijem v rodine, robím charitu. Som podľa Božieho metra a podľa Božej diagnózy som hriešník, nie som spravodlivý a som ďaleko od Božej slávy. Preto jediná možnosť je záchrana skrze Pána Ježiša Krista. Nemôžem podať väčší výkon, polepšiť sa a približiť sa k Bohu, aby ma Boh prijal. Potrebujem sa pokoriť pred Bohom, priznať si, že som hriešný, vyznať svoje hriešné skutky, urobiť pokánie, požiadať záchranu a veriť, že na to Pán Ježiš Kristus prišiel a zomrel na Golgotskom kríži, vyzal môj trest za hriech, ktorý je smrť, a že preto vstal na tretí deň z mŕtvych, lebo je Boží syn a nie obyčajný človek, a urobil to pre mňa správne. Pán Ježiš, keď prišiel, tak povedal, že neprišiel kvôli spravodlivým, ale prišiel volať hriešnikov ku pokániu. Povedal to v kontexte, že zdravý nepotrebuje lekára. To je tak jednoduché a krásne prirovnanie. Ak som chorý a myslím si o sebe, že som zdravý, tak nepôjdem k lekárovi a nevezmem lieky. Ale ak porozumiem, že som chorý, tak príjmem lieky a pôjdem k lekárovi a príjmem tú liečbu, ktorá je úspešná. A Pán Ježiš nechcel povedať, že sú tu na zemi spravodliví ľudia, ktorých nepotrebuje zachrániť, a hriešnici, ktorých prišiel zachrániť. Všetci sú hriešnici, všetci sú chorí, a nie je to zdravie len jedného. Lenže Pán Ježiš sa nebude namáhať zachrániť tých, ktorí si o sebe myslia, že sú zdraví, že sú bez hriechu, že sami môžu prísť k Bohu a pôjsť do večnosti na základe vlastných zásluh, vlastných skutkov, vlastného života podľa Božieho zákona. Takže preto je to evanjelium, to je ako na ostrie noža, ako dvojsečný meč. Rozhodne je to buď na jednu stranu, alebo na druhú. Ako ťa tak počúvam, tak vlastne hovoríš, že človek by sa mal stať kresťanom, ak chce zachrániť svoj večný život, ak chce ísť k Bohu do smrti, a vlastne asi aj v tomto živote chce ísť k Bohu. Lebo nie jedinej záchrany. Pán Ježiš povedal sebe, ja som cesta, pravda, život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Inej cesty nie. Ľudia to budú skúšať cez všetko možné. Existuje mnoho náboženských prúdov, mnoho náboženských presvedčení, ale majú jedno spoločné. Nemajú záchrancu a je to cez ľudskú snahu a cez ľudský výkon. A čo to vlastne v praxi znamená? V tomto živote, čo znamená byť kresťanom, čo znamená, ako to vyzerá, myslím, ako život takého človeka. Ten život vyzerá inak, pretože sa udeje jedna veľká zázračná vec. Nie len, že Boh vyhlási človeka, ktorý uverí v evanjelium a uverí v Pána Ježiša Krista. Nie len, že ho vyhlási za spravodlivého a jedná s ním až po večnosť ako so spravodlivým, ktorý už nebude odsúdený. Božie slovo to vyjadruje slovami: kto verí v Pána Ježiša Krista, nepríde na súd, ale prišiel zo smrti do života. Nepríde na odsúdenie, už nebude odsúdený. Nemusí sa báť toho súdu, lebo nebude súdený podľa svojho života, ale na tom súde s ním bude naložené, že je oblečený v spravodlivosť Ježiša Krista. Skrze Krista je spravodlivý a má naplnený celý zákon. A celý jeho trest odpíkal Pán Ježiš na Golgotskom kríži. To sa nazýva ospravedlnenie. To je jedna úžasná vec, ktorá sa udeje, keď človek uverí evanjeliu. Ale to nie je všetko, lebo okrem tohto Boh koná ešte jeden veľký zázrak. Človek, ktorý uveril evanjeliu, tak Boh mu zmení srdce. Znútra ho premení, aby bol nový človek, nové stvorenie. A ten človek znútra potom žije nové túžby a koná skutky viery, skutky lásky. Prináša ovocie ducha, ako je to opísané v Božom slove. A to človek spozná sám, spozná, či je iný, či žije nový život. A druhí ľudia to môžu spoznať podľa ovocia jeho života. Pretože principiálne nehovorím, že nepadne a nehovorím, že nezreší. Ale principiálne žije nový život v tom, že má túžby žiť pre spravodlivosť, túžbu žiť pre Božie kráľovstvo, túžbu nasledovať Ježiša Krista, túžbu pripodobňovať sa Ježišovi Kristovi. A žiť tie veci, ktoré sú v Novej zmluve opísané ako Kristov zákon. A to je všetko to, čo Pán Ježiš Kristus učil, ako máme žiť, ako ho máme nasledovať. Dával aj praktické príkazy a prikázania, ustanovenia.
potom keď bol vzatý a v tele už nebol tu na zemi s učeníkmi a s apoštolmi, tak zoslal Svätého Ducha a ten žije v srdciach veriacich. Božie slovo hovorí o pečati Svätým Duchom. A apoštoli potom to Kristovo učenie doplnili a rozšírili, lebo Svätý Duch im tak dal. Až potom bol uzavretý kánon a celá tá suma toho učenia, apoštoli potom robili to isté. Hovorili, žite tak, ako ste videli na nás, lebo my sme nasledovníci Ježiša Krista, žijeme tak, ako sme videli, že on žije. A dali ustanovenia a prikázania aj veľmi praktické, ako sa má manželka podriadovať manželovi, ako má manžel milovať svoju manželku, ako deti majú byť poslušné svojim rodičom, ako rodičia majú vychovávať svoje deti, ako sa má žiť u veriacich ľudí vzťah nadriadený, podriadený, aký má byť poriadok v cirkvi, v zboroch, pretože skupina množina obrátených ľudí tvorí cirkev. Každý jeden, ktorý je znovu zrodený, kto má nové srdce skrze vieru v evanjelium, tak je úd tela Kristovho, patrí do cirkvi. Cirkev nie je žiadna ľudská organizácia. Cirkev podľa písma je množina obrátených, znovu zrodených ľudí, ktorí dokopy tvoria cirkev, ale žijú kresťanstvo, žijú nový život v mieste, kde žijú, kde sa stretávajú, kde majú spoločenstvo a realizujú žitie toho nového života cez miestny zbor. A písmo učí o správe zboru, o tom, ako sa ľudia majú navzájom k sebe správať veriaci, ako má byť ten zbor spravovaný, ako majú byť finančné veci a zbierky spravované, ako má byť strážené učenie a mnoho veľmi praktických vecí, ktoré sú svetlom pre tých, ktorí chcú žiť v poslušnosti viery. Čiže dáva nám návod aj na náš život, na náš vzťah s Pánom Ježišom Kristom, s Bohom, ale zároveň aj veľa praktických vecí do života. A spomenul si ruka v ruke. A spomenul si cirkev a spoločenstva veriacich. Mnoho ľudí chodí do kostolov a do rôznych cirkví. Tých cirkví je veľmi veľa na svete. Tak asi ako si povedal, že tých ľudských organizácií hlavne. A je mnoho spoločenstiev, ktoré hovoria, že oni sú kresťanské, dokonca niektoré, že len my sme práva cirkev kresťanská. A môžeš dať nejaký návod, ako sa v tomto orientovať vôbec v týchto veciach, že keď človek hľadá nejakých kresťanov, kam by mal ísť? Ono to má svoje historické zdôvodnenie. Cirkev, keď začala teda v tých 10 ročiach po Pánovi Ježišovi Kristovi, po vykupiteľskom diele, keď povieme v 1. storočí nášho letopočtu alebo v 1. storočí po Kristovi, tak ešte boli apoštoli prítomní, apoštolské učenie. Tí písali listy, potom máme to, čo dnes poznáme ako spisy Novej zmluvy, keď bol uzavretý kánon, a potom plynuli storočia, ako sa žilo kresťanstvo na tejto zemi, ako sa evanjelium a kresťanstvo šírilo do ďalších končín zeme. A postupne ale prichádzali aj rôzne odklony od Božieho slova, odklony od písma. Až cez tie všetky storočia v cirkvi, ktorá sa nazýva všeobecná alebo katolická, tak ten stav už bol taký hrozný, že veľmi mnoho ľudských podaní sa prijalo za tie storočia a vzniklo evanjelium, ktoré je falošné, ktoré nemôže zachrániť dušu hriešnika. Tie veci už samotná Nová zmluva ukazuje, keď apoštol Pavol píše list Galacký. Už tam bolo riziko, že odpadnú od milosti a začnú k viere a k spáse z milosti pridávať ľudské podania a veci, ktoré evanjelium zničia. Potom vieme, že prišiel čas, keď sme tu mali reformátorov, ako bol Hus, ako bol Luther, ako bol Calvin a mnohí ďalší, ktorí z písma porozumeli, aký vážny je ten odklon a že ide o večnosť a o ľudskú dušu a hlásali evanjelium, vrátili sa k evanjelium, hlásali, že spása je zo samotnej viery, bez zásluh, bez skutkov, bez sviatosti, bez sprostredkujúcich kňazov, že spása je zo samotnej milosti, že spása je jedine skrze Krista. A mnohých nasledovali, lebo porozumeli, že to je pravda a Božia zachraňujúca moc v nich pôsobila. No a potom zase plynuli ďalšie 10 ročia a storočia a opäť aj v tom protestantskom hnutí sa ešte doriešovali nejaké veci a sa to trieštilo a štiepilo a keď to skrátim, tak dnes sme v situácii, že v Bratislave možno nájdeme povedzme len tak presne okolo 13, ak nie aj viac
rôznych protestantských zborov. Každý bude mať iný dôraz, každý bude mať trošku iné učenie, každý bude mať trošku inú prax. A otázka naozaj potom pre človeka, ktorý bol hľadajúci, no tak to je aké kresťanstvo? Každý zbor je iný, každá denominácia je iná, nevedia niekedy ani spolu kráčať a slúžiť alebo spolupracovať. Potom čo je to za kresťanstvo, kde je pravda? Ale odpoveď na to je veľmi jednoduchá a ľahká. Zoberiem do ruky Božie slovo, písmo, a keď budem s vážnosťou, s túžbou správne mu porozumieť, budem čítať a budem veriť tomu, čo porozumiem a čo čítam, tak potom porozumiem, že ten zbor, do ktorého budem chcieť ísť, je taký zbor. Keby som to mal tak zjednodušene s nadsázkou povedať, tak poviem, že ktorý je reformovaný a stále sa reformujúci. To znamená, ten zbor bude poctivo stále skúmať, či veríme podľa písma, či žijeme podľa písma a stále bude otvorený k tomu, že tie veci si aj opätovne preveríme a preskúšame, či sme sa niekde neodchýlili. Najhoršie, čo môže byť, je keď človek zaujme taký postoj, že my už máme v tom dávno jasno a my veríme takto a takto a nie sme ani ochotní to preskúmať, či je to podľa písma. Lebo sme presvedčení, že je, lebo to tak bolo 10 ročia a 100 ročia. Inými slovami je veľké riziko, že sa vytvorí ľudská tradícia, ktorá sa povýši nad Božie slovo. Ľudské podanie, ktorým sa verí namiesto toho, aby sa verilo Božiemu slovu. Teraz samozrejme je jasné, že Božie slovo je len jedno, ale my tomu Božiemu slovu musíme porozumieť a keď ho čítame, musíme ho vykladať. Musíme byť veľmi pozorní pri výklade, aby sme uchopili zmysel, ktorý do toho slova vložil autor. Tým autorom je Boh. Musíme si dávať pozor, aby sme nevčítali do toho výkladu predstavu, ktorú sme si my osvojili na základe nejakých externých zdrojov a pri čítaní už čítame do toho textu a uchopíme zmysel, ktorý my chceme uchopiť a nie zmysel, ktorý vložil do toho textu autor. A to sa odborným slovom povie, ten prvý spôsob, keď nájdem zmysel, ktorý do toho vložil autor, sa nazýva exegéza. A ten druhý, keď nájdem zmysel, ktorý som do toho textu vložil ja, sa volá eizegéza. A ako môžem mať istotu, že správne porozumiem Božiemu slovu, že ho správne vyložím? Tak, že Boh použil slovo, použil jazyk. Ten jazyk má svoju štruktúru, štilistiku, má svoju gramatiku. Slova majú svoj význam. Niekedy má jedno slovo viac významov, má prvotný, druhý, môže mať ďalší. A jednoducho Božie slovo treba čítať tak, že čítam každý verš tak, ako je napísaný. Najprv hľadám prirodzený zmysel. To, čo to slovo naozaj hovorí, tak ho čítam tak, ako to hovorí. Používam pritom normálne, racionálne zdravý rozum, proste gramatiku, prípony, predložky, časy. A potom skúmam ten verš v kontexte, lebo niekedy zmysel tomu veršu dá kontext. A ten kontext bezprostredných veršov, kontext kapitoly, kontext listu alebo knihy biblickej a takto postupne si skladám celú systematickú teológiu. Musia mi tie veci dokopy zapadať. Nesmú mi vznikať protirečenia. Keď by mi vznikli protirečenia, musím si hľadať na jednej strane, na druhej, ako to vyriešiť. Ale keď človek bude úprimne hľadať s tým, že chce pochopiť, čo Boh hovorí o svojom slove, keď sa bude za to aj modliť, keď bude aj prosiť o pomoc Svätého Ducha, tak som presvedčený, že Boh dá tomu človeku poznať pravdu. Len nesmiem ako veriaci povýšiť výklady nejakého učiteľa alebo pastora alebo zboru nad autoritu, ktorá má Božie slovo. Čiže to je vlastne aj odpoveď pre každého z nás, nielen pre cirkev, ale pre každého jednotlivca, ako vlastne zistiť, že či je na správnej ceste, alebo nie. Ale znie to dosť zložito, vieš ešte priblížiť, ako to robia kresťania v takom osobnom živote? Že akú Bibliu čítaš, ako ju čítaš ty? Alebo ako by ju mohol začať čítať taký začínajúci veriaci? Keby bol niekto, kto hľadá Boha, kto ešte nemá istotu, že je spasený, že je zachránený, ale už má vnímanie, že nie je v poriadku a že Boh existuje a že je tu nejaká spása, je tu večnosť, je tu trest, je tu zatratenie,
tak takému človeku by som odporúčil, aby najprv čítal Evangelium Jána, Evangelium podľa Jána, a hneď za tým list rímsky, epištolu svätého Pavla Rímanom. Lebo v Evangeliu podľa Jána je veľmi systematicky vyložené, kto je Pán Ježiš Kristus, aká je cesta spásy, čo urobil na Golgotskom kríži, prečo to bolo potrebné, aký je náš ľudský problém a prečo potrebujeme byť zachránení. A v liste rímskym je to apoštol Pavol, je to adresované Rimanom. My sme svojim zmýšľaním tiež Rimania, pohania, alebo máme analytické zmýšľanie. A ten list je písaný takým spôsobom, je veľmi analyticky rozpitvaná cesta spásy. Bod za bodom je to vysvetlené. Prvá, druhá kapitola nám ukazuje, že prečo sme na tom zle, prečo sme v hriechoch, prečo nás čaká trest. Tretia kapitola vysvetľuje, že nie je možné nejako inak byť spasený, len skrze samotnú vieru. Vysvetľuje, že to Božie dielo spásy je dokončené a Boh ho urobil celé bez ľudskej spolupráce. My nemôžeme k nemu nič pridať, ani z neho nič ubrať, ani si zaslúžiť, ani odpracovať, ani sa podieľať nejako na svojej vlastnej spáse s pomocou Ježiša Krista. Ale musíme to celé prijať ako dar. Ako niekto, kto nič nemá, potrebuje dostať všetko. Zo samotnej viery. Boh sám ho uskutočnil, ponúka ho zo svojej milosti. Bez našich zásluh. Nie je nič, čím by sme sa mohli Bohu zapáčiť, aby sme mohli ten dar neskôr prijať. Tak ako sme hriešni, musíme k nemu zavolať a prosiť o pomoc a vyznávať, že sme hriešni a vyznať svoje hriechy, pokoriť sa pred Bohom. Potom 4. kapitola vysvetľuje vieru, vysvetľuje spásu z viery. A 5. 6. kapitola potom nám hovorí o tom, že sme nielen pred Bohom ospravedlnení, aby sme unikli trestu, ale že sme aj oslobodení z moci hriechu. Aby sme nežili hriechu ako doteraz v starom živote, ale aby sme žili nové životy. A potom 8. 9. kapitola na tom buduje a zjavuje ďalšie veľké pravdy, ale od polky 8. kapitoly 9. už pre tých, ktorí už sú obratení, ktorí sú naozrení, aby rozumeli, aká veľká je Božia milosť. Takže odporúčam učiť Evangelium Jána list rímsky pre začiatok. Pekné odporúčanie, ďakujeme. A chcem sa ťa ešte spýtať, tak jak sme hovorili o cirkvách rôznych, tak dneska sú aj rôzne Biblie. Čo by si povedal, ktorú si má človek vybrať? Je to jedno, alebo je to nejak špecificky dané? Sú všetky práve, alebo treba tiež hľadať tak, jak hľadáme medzi ľuďmi? Tak zoberieme to prakticky v našom jazyku, lebo ako vôbec k nám prišlo Božie slovo. Biblia hovorí, že mnoho raz a mnohým spôsobom Boh hovoril skrze svojich prorokov. To bolo v tej starozmluvnej ére. Boh nemal vo zvyku prehovárať ku každému človeku jednotlivo. Vybral si mužov, ktorých oddelil na túto veľkú úlohu. Veľmi oddelil ich život, aby bol zvláštny. Diali sa pri nich veľká Božia moc a divia zázraky a Boh cez nich hovoril proroctvá. Mnohé sa naplnili, aby ľudia spoznali, že sú to Boží proroci, a potom hovoril veľké prorocké veci aj do budúcnosti. A Božie slovo hovorí, že ale v týchto posledných časoch nám prehovoril skrze svojho syna, Pána Ježiša Krista. Pán Ježiš je opísaný v Biblii ako slovo, ktoré sa stalo telom. Prišlo medzi nás, aby sme... Pán Ježiš dokonale zjavil svojho Otca, Boha Stvoriteľa, dokonale nám vysvetlil cestu spásy. Vyučil svojich apoštolov, oni to ako verní svedkovia odovzdali ďalej. A máme to Božie slovo zapísané. Teda Boh k nám prehovára cez svoje slovo. To je to podstatné. A v ktorej Biblii? Ja, že v ktorej Biblii. No a teda tie pôvodné spisy, ktoré prišli cez prorokov a boli zapísané, to by sme po našom voľne povedali, že to boli prvopisy. Tie potom boli samozrejme prepisované a kopírované. Ale kopírované v zmysle, že sa prepisovali. No a k nám teda potom prišli tie spisy v pôvodnom jazyku alebo nejakým iným jazykom, museli byť preložené do slovenčiny. Ale tam tiež sa spoliehame na Božiu milosť, že tí prekladatelia boli verní Boží muži, preložili nám to slovo verní. To znamená, že v slovenčine, keď zoberiem Bibliu, nemám dôvod sa strachovať, že nemám v ruke Božie slovo. Potom preklad je verný. A teraz
Z praktického hľadiska, tak aké Biblie ako slova mi môžu prísť do ruky. No tak poviem veľmi jednoducho, katolícka, evanjelická, preklad profesora Roháčka. Aj s katolíckou Bibliou sa dá pracovať ako s Božím slovom, keď ale zoberiem len to, čo je písmo a nebudem brať za autoritatívne tie výkladové a všelijaké poznámky. Ja keď som sa obrátil, tak ja som mal evanjelickú Bibliu, evanjelický preklad, ale potom som spoznal preklad profesora Roháčka a keď som to porovnal, tak som zistil, že ten preklad profesora Roháčka ku mne prehovára oveľa mocnejšie. Totiž ten rozdiel je v tom, že ten preklad profesora Roháčka je študijný preklad. To znamená, on sleduje štruktúru pôvodného jazyka aj za cenu, že v slovenčine to bude trošku krkolomné a kostrbaté, kdežto evanjelický preklad je voľnejší, aby bol čitateľnejší v slovenčine, aby bol plynulejší v slovenčine. Ale som zistil, že ten študijný preklad, ktorý sa snaží čo najvernejšie držať tú štruktúru pôvodného jazyka, viac ku mne prehovára a mocnejšie. Takže mne osobne najlepšie vyhovuje preklad profesora Roháčka. Takže tu máme vlastne také alebo tri, ktoré si vymenoval a sú ešte aj ďalšie nejaké, vieš o nejakých? Ja som sa tejto otázke, priznám sa, až tak veľmi nevenoval, tak máme ešte preklad Pavlíkov, ktorý ide napríklad Nová zmluva podľa gréčtiny a má tam aj mnohé jazykové odkazy, vysvetľuje tie slova, tú štruktúru jazyka, ktorá tam je použitá. Na túto otázku som nie expert, takže to by bolo treba sa opýtať. Tak vieme tri, to myslím si, že dostatočné. Peter, ďakujem ti za odpovede, aj za tvoj čas a vám diváci želám, aby ste mali úžitok z čítania Božieho slova, aby vás Boh oslovoval v srdci a aby ste pochopili evanjelium, uchopili ho svojimi srdciami a žili s Bohom. Dovidenia. Ďakujem. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite upozorniť na ňu svojich priateľov. Tiež som vám vďačný za každý váš komentár tu dole pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber môjho YouTube kanála Jozef Križovenský. Spojte sa so mnou na Facebooku, tiež Jozef Križovenský. Objednajte si pomocou e-mailu križovenský@gmail.com odoberanie informačného občasníku o novinkách, ktoré som zozbieral. Tiež sa môžete so mnou spojiť na Twitteri Jozef Križovenský. Rieka zbierka je súkromná zbierka plná informácií, ktoré majú potenciál zlepšiť život človeka a obohatiť jeho myslenie. Svoju súkromnú zbierku Rieka zbierka zverejňujem zdarma.